Nachádzam sa v Nitre na Dieloch, konkrétne Prešovská ulica. Ponúkam vám na predaj pozemok, ktorý je úplne unikátny svojím potenciálom. Je dlhý 186 metrov a široký 17 metrov. Na ňom je starší rodinný dom a novší bytový dom, ktorý bol zrekonštruovaný čiastočne asi 2 roky dozadu. Momentálne slúži ako ubytovacie zariadenie alebo taká ubytovňa, ale má obrovský potenciál. Na miesto staršieho domu je možné ho sanovať a postaviť nový rodinný dom. Celý tento pozemok podľa územnoplánovacej informácie dovoluje bytovú a rovnako aj výstavbu rodinných domov. Bytový dom má celkovo 3 podlažia a každé má svoj samostatný list vlastníctva, čiže je vedený ako samostatný byt každé to podlažie. A každé má viac ako 100 metrov štvorcových. Aktuálne prvé a druhé má 4,5 izby, je to rozdelené prečkami na izby a aktuálne to funguje ako ubytovacie zariadenie a prenajíma sa to po izbách. Je to dlhodobo komplet celé obsadené, dokopy je tu 26 lôžok. A v súteréne je trojizbový byt spolu s technickým zázemím pre celú budovu, ako kotol a podobne. Je tu 80 metrov prístupová cesta, ktorou je dotiahnutá kanalizácia priamo až k bytovému domu a je napojený na všetky inžinierské siete. Potenciál tohto bytového domu je v tom, že sa dajú spraviť 3 obrovské luxusné samostatné byty, samozrejme po nejakej investícii a rekonštrukcii, ktoré môžete samostatne predať, alebo je tu ešte možnosť, keďže tu je mezonetový strop hore pod strechou, postaviť ďalšie podlažie. Územný plán dovoluje až 6 podlaží. Ďalší potenciál a možnosť využitia tohto pozemku je už iba na vás. Ak ste developer alebo sa venujete investovaniu vo svete realít a nehnuteľností, tak minimálne toto stojí rozhodne za obliadku. A ja vás veľmi rád tou obliadkou osobne prevediem.